že by si už začal? No, takže čaute odkovia. Za kameramanom je Random Tepka s Randomsom. Vítam vás pri random vlogu s mojím spožičaným pennyboardom. Čo nie je ani pennyboard, ani skateboard, práve sa na to môžete pozrieť. Je to unikátny záber z môjho kameramana, spoza môjho kameramana. Práve sa budeme učiť jazdiť. Ja už to viac menej viem, ale ten, čo je práve za kamerou, to viac menej nevie. Takže môžeme sa vrhnúť na to, tento mobil ružovým, oným si nevšimajte, to nebude ani copyright, to nebude nič, no ale proste, no, prvý krok, nerozjebte sa. To som si hovoril hneď prvýkrát, ale nejak mi to nevyšlo, keďže som prišiel k bratrancovi, vstúpil som na jeho pennyboard. Prvé, čo som urobil, odrazil som sa a zrozdrbal. No, proste som sa strepal zo zeme. Ďalšia vec, nikdy nemajte nohu tak, lebo to fakt zle skočí, ale že fezle. Práve sa presúdilo ďalej. No, takže random teta prešla, takže môžem hovoriť ďalej. Nemám rád, keď točím okolí veľa ľudí a tých, čo nepoznám, preto tomu hovorím random teta. Random ujo, random pes, random auto a kriček. Takže striček, kriček, ujo, kriček, bitches. Neviem, či nehovorím ticho, ale to je jedno. Môžeme sa presunúť k ďalšiemu kroku, aby sme sa nestrepali z pennyboardu. Takže ak pán kameraman pôjde celkom dozadu a bude vidieť, respektíve zábery, keď sa rozbijem, tak to bude random bike. Yeah. Ideme, prvý krok. Super, prvý krok. Druhý krok. Bočíme. Dobre, takže sme zabočili. To je ďalší pokrok. A teraz skúsime dráhu, ak pán kameraman to natočí až tam v tamtej dodávke, aby ste videli, akú dlhú dráhu prejdem. Takže kameraman otoč to v tamtej dodávke, aby si videl, akú dlhú dráhu prejdem. Nie, nechoď tam, ale otoč tú kameru, ako dlho tam pôjdem, môj zlatý. Presne. Super. A teraz daj random vlož na mňa. Prosím. Tak. Random nikto není za mnou, môže sa vyštartovať. Crash sa rozbieha. Skoro som sa tam rozbil. Takže ako by sa malo parkovať? Proste skočte dopredu a zabrzdíte to ten tento noc. Takže dúfam, že pre dnešnú autoškolu s pennyboardom to bolo dostatočne veľa. Ak sa vám video páčilo, dajte like, poprípade koment, poprípade najlepší odber a čaute.